Člověk musí veľa skúšať a ja budem skúšať dovtedy, dokým ma nikde nezoberú. To je len na tom, že ako veľmi to chcem. Volám sa Lidia Cvopová, mám 25 rokov a pochádzam zo Slovenska, z Trenčína, kde som 20 rokov žila s rodičmi, teraz pracujem ale v hlavnom meste Slovenska, Bratislava, a každý druhý víkend dochádzam do Prahy na kurz Applaus Media. Je to môj sen od malička. Ja som už ako 10-ročná hrála divadlo, 4 roky. Najskôr samozrejme dramatický krúžok, potom som hrála v divadle Hviezda v Trenčíne. Samozrejme amatérske divadlo. Patrí to medzi moje záľuby, moderovala som rôzne predstavenia už ako dieťa. Potom som mala chvíľku pauzu. Skôr som sa zaoberala umením ako dizajnom, počítačovou grafikou. A teraz v týchto posledných mesiacoch som si uvedomila, že konečne mám čas aj sa vrátiť k mojim starým záľubám, to znamená k moderovaniu, možno k herectvu. A preto som sa prihlásila na tento kurz, pretože si myslím, že to určite stojí za to, že ma to niekam ďalej posunie. Jo, pestičaj. Pokiaľ vám v cestovnej kancelárii tvrdia, že vás čaká výlet do prírodného raja, vôbec nepreháňajú. Znova, pestičárku. Raja vôbec nepreháňajú. Tancujem vo folklórnom súbore Ekonom, to je v Bratislave. Patrí to pod Ekonomickú univerzitu. V Bratislave sú vlastne 3 vysokoškolské súbory, ktoré sú teda na dosť vysokej úrovni. My máme 3-krát do týždňa tréningy, navštevujeme rôzne vystúpenia, v lete nás čakajú festivály, čiže je nás všade vidieť. Vole, protože já říkám, musíte se dobře nadechovat, jako jo, tak si pište kratší. A to říkám celou dobu, pište si kratší. Máme 11 hodin, 31 minut a vy posloucháte Eček Rádia Applaus. Jak jsem vám slíbala kuriozitku, tak je to tady. Dívky v bikinách a muži v šortkách sjížděli sjezdovku v Soči. Víc nám k tomu ale poví naše Lidia Cvopová. V lyžiarskom středisku v Soči to v sobotu vyzeralo jako na pláži. Muži a ženy na lyžiach a snowboardoch vyrazili na svach iba v plavkách. Podle organizátorů se tam zišlo přibližně 1200 lidí. Pre Rádio Applaus Lidia Cvopová. Ja keď som uvidela tento kurz, tak som si hneď povedala, idem naň, pretože žiaden taký kurz na Slovensku nemáme. Najviac sa mi páči to, že som už od začiatku kurzu zavedená do praxe, že si to môžem vyskúšať a že tu mám tú šancu pracovať ako keby v naozajstnom rádiu. To znamená, že bez nejakého väčšieho pripravovania som mohla hneď čítať správy. Počúva Rádio Applaus 5000 ľudí, takže to si myslím, že to už niečo znamená. A spoznala som včera aj dnes veľmi milých, šikovných ľudí. Je mi fajn. Pán Hronek je veľmi milý. To, že půjde. Říkej to R. A dejte bradu před. Chcela by som pracovať v médiách a tam sa asi aj vidím. Odpíkat při obecně. A přeji taky. Odpíkat při obecně. Odpíkat při obecně prospěšný. Odpíkat při obecně prospěšných prací. Dobře. Je to jeden z mojich snů. Já mám viacej snů a všetky si chcem splnit. A tento je jeden z nich.